fujaristov. Pán prezident, nešopkajte mi. Jožka Rybára. A naozaj Jožko Rybár ako nestor podpolianskych fujaristov bol nielen človekom, ktorý dokonale ovládal fujaru, ale dokonale ovládal aj ľudskú dušu. Tú dušu, ktorá u podpoliancov, myslím si, zostala dodnes. Čestná, pohostinná a úprimná. Preto ten potlesk patrí nielen organizátorom toho dnešného podujatia, ale najmä spomínanému Nestorovi, podpolianských fujaristov, už nebohému Jožkovi Rybárovi. Už a viete, kým pôjdem ďalej ako moderátor tej dnešnej akcie, ja to musím využiť. Ja som pána prezidenta zastavil teraz, keď odchádzal, a povedal som, prosím vás, pán prezident, ešte naspäť. A on, že prečo? No preto, aby aj dnes ukázal, že dokáže tým svojím ľuďom aj v prezidentskom paláci každým dňom ukázať, ako vyhrať na fujare. Pán prezident, idete. To není také jednoduché, pretože každá fujara je iná, do každej si je iný nácis, inak sa fúka a túto som ešte v ruke nedržal. Ale vy ste prezidentom, ktorý nepotrebuje nádych. Vy jej rozkážete. Dopredu sa ospovedlím, pán, nebude s ním dobre. No a asi budú súhlasiť so mnou návštevníci, že vždy po novoročnom prejave prezident republiky Ivan Gašparovič okrem štátnej hymny zahrá na fujare. Ďakujeme.